Toto je na nejaký čas posledný impuls o športe, ktorý by som vám chcel posunúť na premyšľanie. A dnes by som spolu s vami chcel premyšľať nad tým, že ako to je vlastne za ľuďmi, ktorí nás pozorujú, s divákmi, ktorí sú okolo. Viete, že mnohých športovcov alebo ľudí, ktorí športujú, ktorí bežia nejaký pretek, nejaký boj, a ľudia, ktorí sú okolo, motivujú. A keď bežíš niekde, bežíš nejaký pretek a už máš pocit, že si unavený a zrazu ti začne niekto tlieskať. Alebo ťa pozoruje a ty chceš proste dať zo seba vtedy to najlepšie a ešte ich s tým svojim vypätím síl a s poslednými silami, čo máš. No a tak nejak o tom hovorí aj Biblia, že v Rímskym 8. kapitole je napísané, že vraj celé stvorenie okolo nás s napätím očakáva, kedy sa zjavia synovia Boží. To je sila, ale je to tak. Možno, že sa ti to tak nezdá, ale v skutočnosti máme okolo seba plno divákov, ktorí nás pozorujú a pozorujú náš beh. Alebo aspoň očakávajú, kedy sa ukáže to, o čom hovoríme, to, čomu veríme. A možno, že v tvojom živote tak nie je. Možno, že mám niekedy pocit, že v mojom živote tak nie je, že vlastne mňa nikto nesleduje, nikto ma nepozoruje, nikto sa nestará o to, jak si žijem to, čo hovorím a či vôbec to je tak. Ale skutočnosť je iná. Možno, že sme ešte len neukázali tú slávu, ktorú oni očakávajú. Oni očakávajú zjavenie synov Božích a dcer, to je aj pre dievčatá. Takže možno sme sa ešte len nezjavili. Možno, že to je vec, ktorú máme spraviť. Čiže impuls na ďalšie dni, možno, že 2 alebo 3. Premýšľajte nad tým, premýšľajme spolu nad tým, ako môžeme zjaviť tú slávu, ktorú čítame, že Boh má, že Ježiš Kristus má, že nám ju dáva, že nám ju zjavuje. Jak ju môžeme zjaviť ľuďom okolo seba? A bol by to slabý impuls, keby sme len premýšľali. To kresťania, a to my kresťania robíme často, že premýšľame, hovoríme, ale málo robíme. Čiže nasledujúce 2-3 dní skús žiť tak, aby si zjavil tým divákom, ktorí sú okolo nás, a tú slávu, ktorú my máme. Daj zo seba maximum preto, aby ľudia mohli vidieť, kto si a aký boj viery, aký pretek viery bežíš. A neboj sa, že to bude ťažké, že nás pozorujú ľudia, lebo v 1. Korinským v 10. kapitole je napísané, že náš tréner nás nenechá bežať taký boj, ktorý by sme nedokázali, taký pretek, ktorý by sme nezabehli. Takže skúste sa nad tým zamyslieť a dajte do toho všetko.